Čaute, motorradiaci, pozdravujem vás z Bratislavy. Len pred krátkym časom, možno len pred hodinkou, sa podarilo Honde zosadiť z trónu po mnohých rokoch KTM-ku na Dakare a ja už mám za sebou motorku Africa Twin, ktorou nemohlo to ani lepšie výjsť, pretože som si ju práve prevzal tuto v Bratislave a vyrážam teraz ňou na zimnú jazdu, vyrážam znom na našu akciu na stredko ľadových medveďov, ktoré je v Brezne. Idem tam o deň skôr, aby som všetko pripravil tak, ako sa má. A teším sa na vás, že sa vidíme v sobotu a nedeľu, tento víkend, všetkých tých, ktorých vás zima neodradí od tohto jazdenia. Čaute, motorradiaci, pozdravím vás z ďalšieho nášho videa. Tentoraz sa nachádzame v blízkosti Brezna. Nachádzame sa v lokalite, kde sa už 6. rok koná zimné stretnutie motorkárov. Dneska máme za sebou skoro celý deň, už nám slnko aj zapadá a môžete si všimnúť okolo mňa, ako to na tomto stredku vlastne funguje. Tak vás tak virtuálne týmto miestom prevediem. Môžete si všimnúť, pod stanami máme slamu, ktorú sme rozložili a stany vlastne stoja na tom. Je to veľmi dobrá vec, pretože slama je geniálny prírodný materiál. Ľudia ho poznajú roky a vytvorí parádnu izolačnú vrstvu a zároveň samozrejme sú potom stany aj čisté. Takže takýmto spôsobom tu ľudia žijú a bývajú. Môžete si všimnúť množstvo motoriek. Tento rok to naozaj vyšlo, to počasie nám prialo. Cesty boli dobre zjazdné, takže mnoho motorkárov, ktorí mali záujem si prísť takéto niečo vyskúšať, tak prišli. Tu nám máme aj motorku Tenerku, ktorú si môžete všimnúť, že je celá od blata, pretože súčasťou tejto akcie, okrem iného, je teda aj pretek ľadových medveďov. V tom preteku ide hlavne teda o zábavu, podľa toho, aké motorky prídu, tak sa preteká. Tohto roku sme mali 4 kategórie, klasický open, takže ostré terénne motorky. Potom boli jednovalce, to je vlastne jednovalce 600, to je vlastne jedna motorka z nich, tam boli LC4 a podobne. Ďalšia kategória boli 50-ky, tam boli pioniere a bol tam ešte jeden skúter s nimi. A ešte chalan, teda dieťa, malý jazdec. Takže to bola ďalšia kategória. A ďalšiu kategóriu sme pripravili takú špeciálnu. Tej kategórii vždy prispôsobíme motorkám, ktoré prídu. A to boli dve javy 350, tak s nimi jedna CRF-ka 250-ka. Takže oni si zajazdili taký svoj pretek. Ľudia teda prídu sem na motorkách, väčšina z nich si teda postaví stany a spíme takto vonku a máme tu pripravený guláš, ktorý vlastne nám chystajú Hriňovčania. Peter Beran, alias Berín, Honda PCX 125 z Kolína, Českej republiky, 542 km. No a najstarší účastník, teda týkam, kde prišiel na motorke, samozrejme. Maco Pleško prišiel na Honda Transalp 650 s tým stane. Takže poctivý medvedí účastník. Dneska večer nás ešte čaká ďalší program a to bude večer Vatra. A pred touto Vatrou je ešte spomienka na zosnulých kamarátov, ktorá sa prečíta a každý si priniesol, každý účastník, aj nejakú tú sviečku, takže to si večer spravíme Vatru, tam sa všetci zídeme a spomenieme si teda na tých kamarátov, ktorí už nie sú medzi nami. A potom je posledný bod programu a to je tombola. Tá tombola funguje tým spôsobom, že každý účastník priniesie niečo do tomboly a tým pádom máme veľké množstvo tombolových cien, ktoré si večer vyžrebujeme. Čo mňa veľmi teší je to, že táto akcia naberá na popularite. Tohto roku sa asi môžeme pochváliť rekordnou účasťou. Celá táto vrchná časť je plná stanov. Vždycky nám toto miesto stačilo a stačili dva balíky slamy. Teraz prišli podvečer už aj Češi, ktorí už sa teda rozhodli a práve stavajú stany tam za mnou. Napriek tomu, že sme si už najvzdialenejšieho účastníka vyhlásili predtým, ako Češi prišli, tak teraz viem, že tam jeden z nich prišiel z Krkonoš a mal to cez 500 km, neviem presne. Okrem toho pre účastníkov je tu pripravený bufet, teplý čajík, nejaké tie párky a nejaké základné veci sa dajú kúpiť a tento bufet bude fungovať aj ráno a tam chalani varili spomínanú kapustnicu a teraz tam pečú
vynikajúce zemiakové placky na ohni, takže je tu čo aj zjesť a je tu aj čo vidieť. Ľudia, ktorí sú tu, si môžu poobzerať rôzne po domácky poupravované motorky na jazdenie v zime, kadejaký krytý rúčok, blastre zo starých bandasiek a podobné zlepšováky. Takže aj počas dňa sa tu premlelo oveľa viac ľudí, ako ich tu vidíte teraz. Toto je vlastne všetko ľudia, ktorí tu aj ostávajú spať. Ten počet je menší a cez deň vlastne na toto podujatie príde oveľa viacej ľudí. Aby sme doplnili kolorit tejto akcie, ešte vám predstavím Jana, s ktorým túto akciu robím už 6 rokov. Je to miestny, je z Brezna, takže aj vďaka nemu môžeme byť tu, lebo zabezpečuje kopu vecí, ktoré s touto akciou súvisia. Takže Janči, ďakujeme ti pekne za to, že sme tu. Ja ďakujem, že tu môžem byť takisto. Super. A skúsim ešte teda vyspovedať pre vás aj niekoľko účastníkov. Poďme na to. Toto je Vojto, ktorý prišiel. Odkiaľ si prišiel? Povedz nám, odkiaľ si prišiel? Na čom si prišiel? Aká bola cesta? Ja som prišiel na Africe Twin. Ja som prijel ze Starý Paky a cesta byla... No ja som to jako nedal dneska. Už som na ceste 3 dny. A cesta byla, no byla trochu zima, no, tak na konečky prstů možná, ale jinak jako dobrý, přijel jsem tady s chlapama, ještě s Kubem a tak dále. Hele, super, cesta pěkná, doufám, že tady potkám nějaký zajímavý lidi, kteří mají stejný jako myšlení, že přijedou sem v zimě a chtějí tady spát ve stanu, no. Takých tu určitě stretneš. Ako si to mal teda, ďaleko? Měl jsem to 574, teďka jsem to spočítal, určitě jsem to z tachometru a tak to bylo, no, denně tak těch 300. Jeden den jsem dal 280 a pak už jsem to menšil a zítra zase musím zpátky, no, v pondělí do práce. Takže zajtra dáš tuto vzdialenosť naraz na šupu. 573. Uvidím, skúsim to. Když bude snežiť, tak si myslím, že sa mi to nepodaří. Myslím, že nemalo by snežiť, neviem presne, nepozeral som dnes teda predpoveď, ale každopádne tak trochu neoficiálne najvzdialenejší účastník. Ďakujeme, že si prišiel a dúfam, že ťa uvidíme aj o rok. Jo, určite rád prejdu, ďakujem moc. Dík. Tvorivosť návštevníkov nemá medzi, takže vidíte, že k tomuto stredku patrí aj takáto výzdoba. Chalani, pozdravte nás aspoň, odkiaľ ste? Čaute, Solčany. Čau, Solčany. Dobrá bola cesta? Cesta bola výborná, išli sme pol dňa 150 km. Super, teším sa, že ste tu. Ďakujeme. No a tuto pri tomto ohníku je partia, ktorá nám navarila parádny guláš tohto roku. Minulý rok to bola medvedia kapusnica, tentokrát sme mali guláš. A tu sa môžete pozrieť, ako sa pečú na ohni parádne zemiakové placky. Takže chalani, ďakujeme vám. Rádu sa stáva. Tak všeli, čo sa stane cestou, vidím, že niečo opravujete, chalani, čo sa stalo. Odkiaľ ste prišli, najprv sa predstavte. Sme z východu. 4 okresy z najvýchodnejšie, to znamená Sobrance, Michalovce, Humenné a Vranov. Na motorkách, samohybne, ale no, stalo sa, že defekt sme dostali, takže ideme vymeniť defekt. Máte všetko, čo k tomu treba, máme budete, všetko, to, budete si všetko, vedieť pomôcť. Jasne, akú máte vybavičku, čo to tu vidím? Povedz nám, čo o tom. Vybavičku máme takú, že na tých dvoch motorkách, to znamená Afrika a Varadero, sme doniesli proste všetko, čo tu vidíš. To znamená stolček. Keď kamera zoberie stolček, tak bude vidno aj stolček. Ktorý netrpí núdzou. Áno. Následne stan, veľký. A čo je to tam stane? Čo to tam vidím? Janik urobil piecku. Doma, do stanu. Poďte sa pozrieť, kľudne, nech sa páči, poďte ďalej. To znamená piecka urobená z čoho to je, Janik? Z bomby na freon. Vyrezané. Škoda, že na kamere nevidno asi, aká je teplota, ale je tu okolo 20 stupňov vo vnútri. Odizolované od stanu, hore je koža. No a sa tu chodíme zohrievať proste. Dá sa na tom uvariť pekne. Varíme na tom čaj. Varíme na tom raňajky. Takže tak, a dobre sa spí hlavne. Takže to, že idete na zimný zráz, nemusí automaticky znamenať, že budete mrznúť v stane. Presne. Takže hlavne ide o to, aby sme tu mali svoj komfort, hej, to znamená stoličky pekne, stolček, predsienka, spíme na slame, všetko zabezpečené pekne, parádny zráz. Ani si neuvedomujeme, že je zima prakticky, nie, Anik? Super, takže sa vidíme aj o rok? Jednoznačne. My sme prvý rok tento raz, ale je to fajn.
A čo hovoríš na jazdenie v zime? Dá sa v zime jazdiť na motorke? Dá sa v zime jazdiť, len treba jazdiť pomaly do zákrut, lebo nevie sa, kde s nohou skúšame stále, ako je zima, ako je šmykľavo. A zvykne byť, hej, pri 2 stupňoch, keď sú 2 stupňa a je mokrá cesta, tak to sa ťažko odhaduje, že kde drží pneumatika. Takže do zákrut pomaličky. A tie, hej, taký zaujímavý moment, v lete nadávame na štvrk, ale teraz v zime sme vďační za štvrk. Kde je v zakrutách štvrk? Dá sa ísť, super, super. Ale dá sa to zvládnuť, 270 km sme robili zo Širavej, z východu, bez problému. Takže čaute chalani, povedzte mi, odkiaľ ste, ako ste to mali ďaleko, ako sa vám išlo, ako sa vám páči a tak podobne. Tak ja som z Levíc, tu kolega z Zem, potom Nitra, sme traja, dnes spolu sme prišli síce, cesto bolo popiť dobre. A kilometre, popí dobre, kilometre 120, 180, 100, je, 50 kilometrov z Moraviec a z Levíc, ináč cesta, vybrali sme si. Dobrý večer, vážení účastníci. Vítam vás na už 6. slovenskej sviečkovej spomienke na zimnom zraze ľadové medvede. Podobne ako sviečkový pochod na známom elefante, cieľom tejto našej spomienky je uctenie si tých, ktorí nás nielen v uplynulom roku opustili. Teraz postupne prečítam ich mená a po poslednom venujeme našim zosnulým priateľom minútu ticha. Prosím, zapálte svoje sviečky, postavte sa do kruhu a po minúte ticha tieto sviečky zaborte do zeme, aby zostali tiež v kruhu. Rišo Horničák, Rišor Hogi, Ivan Savčín, Martin Martiner Hoško, Juraj Drugoš, Peter Zrubec, Jano Potančov, Robert Jacky, Dominik Jucha, Maroš Sotka, Vlado Babic, Ondrej Baťa Farkáš, Pavlovský, Stano Richardčík Rabin, Paolo Goncalves, Martin Jano, Izzy, Dodo, Ľuboš Greč, Marian Troliga, Karol a Majka Kolárikovci, Gusty Hellinger. Zároveň prosím, myslite na to, aký nebezpečný koníček máme. Povinnosťou myslieť na svoju bezpečnosť, aby sme sa vždy v zdraví vrátili ku svojim blízkym. Želám vám všetkým